moc čierny. Som moc čierny? Hej. Ty už akože si nahral teraz, čo si teraz povedal, hej? Hej, hej. Kokocky rasisti vyjebaní. Rok 2020 a všetci sú rasisti. Že ma najviac zaostri, lebo som hrozný cigán, tmavý. To ti jebe. Hľadám nového strihača na točenie videí. Ale mám piči, že keď zomreš napríklad, tak určite si niekoho iného nájde, vieš. Keď ťa zajebe autobus alebo čo. Hej, hej. Alebo zhoríš onom pri pozeraní telky, ty kokot. Skečovať, tak musíš piť. No dobre. Som sa pýtal ľudí, že čo by chceli na do ďalšieho vlogu. Pičovská osa cigánska vyjebaná. Čo by chceli do ďalšieho vlogu, že skečovanie a môj bežný deň. Akože skúsim natočiť môj bežný deň, ale bude to nuda. A hromadne sa budete zabíjať z nuby, ale dobre, ak chcete. Dobre, že skeče. Ako neskečoval som reálne, farebný skeč som nerobil asi 10 rokov, ale aspoň to vyskúšam. Tu mám od chalana rooftop shop, nejaké Vánoce. Pravidla pri sraní číslo 2, to nepotrebujem. Počkaj, to čo je za halus? Áno, to sú vlastne také leskle výkresy čierne, to je halus, na to som nikdy nerobil. Ó, toto je bomba. Toto som už robil, ale toto je model New York. Neviem, či to niekto pozná, ale dneska to bude asi iba podložka. Neviem, či to tu je stabilné. No, no tohto najebem skeč dneska. Kaš. Super, tu robím iné produkty a kokotko prijedaný. Prezenty. Á, pravidla pri sraní číslo 3. Toto je bomba. To máš 0,05 ku 0,1, aha. To sú tenké až do hrubšieho, to je popiči. Super. Vánoce koncom septembra, super. Toto je ono. Akože mám farebné fixky, ale moc toho asi farebne neporobím. Nebaví ma to moc. Farebne, nebaví ma skečovať. Pre mňa je to strata času, pre mňa je skečovanie robiť to so sprejom rovno na stenu. Ale tak skúsim niečo urobiť, snad to nebude sračka. Dobre, to nevyšlo. Tu ešte mám nejaký fet. Aha. Toto je super liquid chrome, veľká vec. Ty kokod, jaká modrá. Brutál.
Za chvíľku zomrem, ale mám 63 rokov a ja si idem kresliť v záhrade. Super. Ale tak aspoň spravím pre tých 10 ľudí, čo odo mňa chce skečovanie, skeč. Ty kokot, nemáš nož? Keď toto je jak celofón na CDčku, skoro. Pojebal som ti rodičov, ty kokot. Ti jebe. No je to sen. Sme v mojej záhrade. Tráva nejak dostala tento rok na piču od tepla. Ale mám to tu rád. Hen tam chodím plakať, keď mám slavú chvíľku. Tuto uniká pred realitou a tam sa rozplačem vždycky na tej brutálnej hojdačke. Ja to neotvorím. Nedojde zajtra. Čakaj, tuto je možná. No vidíš. Dobre, ešte tak pol hodina vám to. Kresliť v záhrade, koľko ne, že by som radšej šiel do roboty alebo niečo užitočné robiť, že? Ukáž sa. Dobrý tovar. Ale nečakajte žiadne zázraky, mňa fakt skečovanie nebaví. Liquid Chrome. Ešte zapečatelené, ty kokot, jak ono, dopis Artušovi, ty kokot. Strecha. Toto je, sem by som mal niečo najebať. Dobre, kde je strieborná? Dobre, toto skúsim rýchlo nejak zajebať. Čo tam dám? Riok? Smart? Takú aukšu, tu mám pek fajnovú pred domom, svoj vlastný legál. Si tu pomaly robím stenu. To je úplne super, víš, 10 metrov odbytu mám svoju stenu. Není to ešte hotové, ale sa chodí väčšinou v šlapkách, vieš. Sa vybejem, zoberiem si spreje a niečo si tam urobím, úplne super. Ešte tam budem robiť nejaké veci, ešte som to nepostoval von. Furt tam niečo vymýšľam, dokončujem to, vyčleštím to a sračky, idem asi, zoberám si, keď niečo tam urobím, niečo do backgroundu alebo čo. Lebo tu býva oné, také malé dievča, asi 8 ročné, tak som tam oné, pacol hen tú onu, blondinu, alebo suseda je blondina. Ale tu ešte patola, som to dal do kocky, takže som tie pištole a černochov a tak. Tak to ladím troška, nech aj tie deti tu majú z toho radosť. Charakter prešiel, super, takže som rád. Tam hore ešte spravím teda ale aspoň že nejakú nenávisť a dole dám temnotu. Nech sa to pije, to ja mám rád tieto veci. Kokoťa, že kde som to odložil do piče, už som to našiel, chváľa, lebo nevedel som to nájsť. No takto som pokročil s tým skečom, akože kokoť strašná nuda, nebaví ma to. No vidím, možno to nejak ešte dokončím. Dobre. Tu mi piču parecky do toho. Bogdol tu je. Musím tam jednu niečo. Nad tým nejak vôbec nerozmýšľal, vieš čo, ja to jem, idem jesť, ja to mám piči.
Nechce sa mi to vôbec robiť. Jebať na to. Na budúce. Budeš smrdeť ako skurvy si vyjebaný. Rukavice? Však to budem jesť ja. Pohode, teraz som si umel ruky. Však nežonglujem s hovnami po večero. Dobre, vieš čo spravím, že ja to nedám do tej žemle a najbe to do kebab žemle, to bude banger. Piče s rukavicou. Tak ja spravím, že odjebe čapici, ty koko. Ešte potrebujem. Dobre ináš burgre, aj pizza je super. Niečo nám hrajú. Kmeď! Koľko vlastne vidíš, to oni hrajú vlastne v rádiu cez deň a cenzúra. To je keby si jebal čajku, ktorá nemá piču. Strašný čedar. Chceš pozrieť riť? Spice, nech mi dobre, ja mám srandu pri srani. Dáme to cibulu, mám piči, však sa to aj tak všetko stretne v ríti. Koľko ešte voľské okno som si tam mohol prijebať. No daj, jebať. Dálo trezinku, more. Joj! Nerob! Čo ti jebe? Sušená cibula fajnová. Nevadí, to sa stáva aj bohatým. Pozri ty kokot. Dobre, môžem ísť náspäť na stenu. A decibeli lásky. To je muzika. Ináč vieš, na čo som došiel, že ak chcem hrávať aj tech house, mám piči. Ale skôr by som chcel rád normálne, akože techno. Takéto staré. No mňa sa mi to akože... Počkaj, ja som chodoval na techno. Ale toto je riť, toto je left field techno štýl. To je riť, koľko? To je piča, počkaj. Yeah, yeah! Ale ja sa to budem učiť hrať, ja aj tak kúpu vyrobám, akože pomaly. Mne sa to ľúbi. Ale to nemôže byť také veselé moc. Tvrdé mám rád, temné. iPhone 7, však to není taký odpad, ty koko. iPhone 7 sa už teraz používa ako čítačka stupeniek. Koko, tmy strany. Čo ti jebe? Jedno je také minimal techno, druhé nové techno. Fajnové. Nedokončené. No. Tá nové má hudba. Experiment techno.
priek tomu však ja viem aj už zvuky robiť. Tak DJ Toky a takýto, vieš, kedy si. A druhé je také decentnejšie. Mne sa to ale neľúbi takáto hudba, že? To je tvrdošina už. No, ja som na také chodil. Som chodil na bumerangy. A nepustíš to druhé? Nie. To je decentné. Ako do piče, ty kokot. Do piče, do učkárať, ty kokot. No, že ja by som išiel, že ja som tam chodieval. Však. Na techno. Ja jeben celé slovenské veci. Už som sa prekonal s týmto mojim... Ja, že vidieš za pusu, ty kokot. No úplne, hej, strčí ti jazyk do papule. Keď budem kamoško rať v Trezore v Berlíne, tak potom sa ja budem smiať, že smrť repu. V Trezore, no, v tej krčme, v Ružinove. Hej, Berlíne máš doma aj Trezor. Trezor je aj krčma, v Ružinove je ešte aj spojená s automatmi, kde je napísané, že posledná šanca. Pravda o slovenských backstage-ov. Nepijeme, nerobíme nič zlé. Pijeme iba minerálnu vodu, energetický nápoj, aby sme vydržali. Ja som jedol 3 týždne ovocie, aby som si dneska mohol dať spojené Red Bull. No, kámo. Zajebe sa. Á, tam stráž. Kokot! Teraz celočko by som do nich jebal. To je ráno, že toto je presne ten typ hudby, čo nenavidím. Hej. Rasista vyjebaný. Než mám rád techno, o tvojom techne sme už počuli dneska, áno, áno, pol cesty áno. Si mi rozprával o tvojej kariére, ty kokot, techno kariére. Nie, on chce byť techno DJ, ty kokot, chce, aby mu heroin kvapka zo stropu na tvár. A už ma aj otravil. Zas ma nudíš. Mne type písaš, došiel by si zaradiť techno, vieš, že už. Ale veď, to keď si urobíš ten attitude k tomu, tak to bude bolo. No, jasné. Bude sa volať DJ smrť. A ja sem tam urobím aj doma akože produkciu takúto, vieš. A to je jedno, v podstate je, no.